Manažer sa vracia z návštevy závodu, zavolá si svoju najskúsenejšiu asistentku. Musíme okamžite pripraviť list riaditeľa závodu o celkovej disciplíne. Ste pripravená? Áno som. Potom začneme. Začne chodiť po kancelárii a diktovať. Manažer hovorí, kurvy do piči. Asistentka píše, vážení kolegovia, každý jeden chuja robí. A na jednotlivých oddeleniach som zaregistroval pokles pracovnej disciplíny. Pijú kávy a honia si vtákov a manažéri sa dištancujú od plnenia pracovných povinností. Muklovia sa plazia ako ulity v kóme, robia veľký kokot a snažia sa vyjebať so systémom. A ich podriadení nedosahujú požadovaný pracovný výkon. Príliš veľa času venujú mimo pracovným aktivitám a nedodržujú pracovné postupy. Všetkých pojebať! A na základe týchto zistení nariaďujem. Tomu novému Primerosovi, čo sa tvári ako vzducholoď, klystýr s platňovými ihlami a upozorniť manažera výroby na jeho zodpovednosť za tento stav a krátiť mu polročnú odmenu. Zvyšné stádo nech pojebe sám. A ostatných zamestnancov, podieľajúcich sa na momentálnom stave, manažer výroby musí ukrátiť adekvátne v súlade s platnými procesmi hodnotenia nášho závodu. Popiči a riaditeľ závodu.